Ak vás už nebaví ruch veľkomesta, tak v tomto kľudnom, nádhernom prostredí vám ponúkame na predaj rodinný dom s jazierkom a s domčekom ako z rozprávky. to znie až moc veľmi dobre. Neveríš? Tak ideme sa pozrieť. Takéto krásne prostredie patrí k prvému domu. Toto nepotrebuje žiaden komentár. Dom má v exteriéri vlastný štýl a tu dnu vlastnú charizmu. Drevo, všetko teplúčké, mäkké. Priestranná obývačka, vedľa je spálňa a kúsok odtiaľto kúpeľňa so sprchovým kútom a WC. A poďte sa pozrieť, aký je výhľad z kuchyne. Poď, sadni si. Pozri, aké to je nádherné. V zime to musí byť ako z rozprávky. Pekné. Mala si pravdu. Tak poď ideme pozrieť druhý dom. Nie, ja už tu ostávam. Dalo sa to čakať. A tu máme záhradný dom. Pozrite sa. Dom číslo 2. A poďme sa pozrieť, čo nás čaká dnu. A ani toto nepotrebuje komentár. Má to svoj vlastný štýl. A poďme hore. A toto je tá oáza kľudu, pokoja, oddychu. Ku tomu vám privalíme saunu a terasu. Tak toto mala Janka vidieť. A to nie je všetko. My tu máme pre vás ešte tretí dom. To je on. A k tomu vám pribalíme aj túto podpivničenú chatku. Všade naokolo vyrastená zeleň. Ale teraz poďme pozrieť dievčatá. Tu ste. Presne som vedel, kde vás nájdem. Chcete zažívať takúto pohodu? Môžete. V prípade, že máte záujem o dom, píšte, volajte, faxujte, telefonujte, ale najradšej rovno príďte. Všetkým vám prajem pekný deň a dovidopo. Vidíme sa na obhliadke. Čau.